Pri stavbe ciest kedysi hojne využívané mačacie hlavy, ako sa ľudovo nazývajú čadičové kocky, sa po viac než 84 rokoch stanú v obci Kúty minulosťou. Čadičový kameň je veľmi odolný stavebný materiál, ktorý pochádza zo sopečnej činnosti. Preto bol vhodný ako cestný povrch, najmä v časoch, keď povozy poháňané koňmi bolo vidno častejšie než motorové vozidlá. Problém nastal, keď sa zistilo, že pneumatiky vozidiel majú na kameni mizernú prilnavosť, najmä počas dažďa. Frekventovaná Bratislavská ulica bola do dneška posledná cesta prvej triedy na Slovensku s čadičovým povrchom. Do jej rekonštrukcie sa pustila Slovenská správa ciest. Podstatne sa teda zvýši bezpečnosť premávky. To bolo vyhlásené za nehodovú lokalitu, takže s týmto stavom dúfame, že budeme spokojní. Mali by tady byť odstavné pruhy, ktoré budú pozostávať z tých tzv. Mačacích kociek, ktoré sa nám podarilo dať do týchto odstavných pruhov, kde sme rokovali so Slovenskou správou ciest. A hovorím, prvorada je pre mňa bezpečnosť vlastne vodičov a aj taký hluk pre ostatných obyvateľov na tejto Bratislavskej ulici už by nemal byť taký, aký bol doteraz. Denne prejde obcov po spomínanom úseku priemerne približne 9000 vozidiel. Doprave pomôže aj vybudovanie kruhového objazdu, ktorý je súčasťou rekonštrukcie. Dĺžka rekonštrukcie je cirka 1 kilometr. Stavebné náklady sú 1 183 000 eur. Stavba je financovaná zo štátneho rozpočtu. Už to mielo byť dávno hotové. No áno, je to niekoľko rokov posunuté. Čo to prinesie obci podľa vás? No, lepší vzhled. A aj tá doprava, však toto je nemožné, tak kúkajte sa. Takže čo hovoríte na to, že bude konečne opravená a zrekonštruovaná aj s kruhovým objazdom? Už byl čas na to, aby sa to spravilo, nebo bylo tady aj toto, když někdo jede autem, nebo aj my jsme jeli autem, tady ty kostky, to bylo hrůza. Nebylo to stabilně. Já jsem vyučený dlažič přímo. A když jsem zakúkal na túto dlažbu, co tam spravili, tak to je takové dosť kolisavé. Vodiči si teda musia na komfortný prejazd obcov Kúty počkať do októbra. Rekonštrukciu cestári robia za plnej premávky. Dopravu riadi svetelné návestie. Niektorí nedisciplinovaní šoféri však nerešpektujú dopravné značky a azda by si ich mali viac všímať dopravní policajti. Tomáš Beseda, Západoslovenská televízia.